Takže čaute, čaute. Prepáčte za prerušenie, no ja mám bandicam, takže natáčam iba 10 minút. V tom momente ma vyplo, takže pokračujeme tam, kde sme skončili. Vlastne jedného hráče. Ešte raz pre tých, čo nevedia. Pre tých, čo nevedia, volám sa Linuxace. A vlastne pokračujeme. Tí, čo pozerali video predtým, vedia, o čo sa tu jedná. Takže nemusím vysvetľovať. Keď chcete niečo vedieť, pozrite si video predtým, ktoré trvalo 15 minút. Taktiež, ako je v predchádzajúcom videu, ospravedlňujem sa vám aj v tomto, že mi to laguje. To vám len dopredu. Takže minútu už máme za sebou, takže ešte 9 minút. Naozaj sa vám ospravedlňujem, ale Arabsko si zoženiem. Potom už môžeme natáčať aj dlhšie videá. Takže ešte raz pripomínam, môžete mi dávať odoberať, dislike, like. Je to úplne na vás, môžete ma komentovať. Môžete mi povedať, čo som robil zle. A tak ďalej, a tak ďalej. Takže chcel som nájsť tie ovce, a ovce som ešte nenašiel. Čo je na prd. Pretože to tu ma vie fakt naštvať. Keď nájdem všetko na nocenie. To fakt mám už takéto šťastie iba ja. Skeleton. Toto na to nenávidím. Nevidím, kde je. A ešte mi to dokonca aj laguje. Nemám chuť teraz zápasiť so skeletonom. Takže utečiem. Musím sa desiskovať. Pretože skeletóny sú svine. Ale ja si idem už stavať dom. Stačí mi voľná plošina. Boha, čo aj s lagovaním. Zatiaľ ešte som nemal to šťastie. Takže tu som ešte nenašiel. Takže podstate ešte tiež nemám. Takže idem si niečo postaviť. Stávam preto tak pomalšie, pretože mi to laguje. Ešte raz opakujem. A toto už dúfam, že mi to potom prestane lagovať po nejakom čase. Mi to malo prestať. Takže to nie je normálne. Ale že mi to do nervy. Ohača. Ako sami vidíte, sa mi to všetko robí zle. Iba mi to nervy žere. Potom neskôr mi to už lagovať prestane. A aspoň dúfam, že prestane. Čo? Sa to môžem vysiať so svojím inak. Musím toto fot. No. Spravím teraz. Dokaz. Zadní dám. Tak. Dúfam, že to trošku prestane lagovať. Tak by mohlo aspoň trošku. Domček si stávam len tak, aby som sa mal zatiaľ iba deskovať. Ukryť pred zombikmi a cez noc. Už viete, ako to chodí, kto hráva túto hru. Ale hrávajú veľa ľudí. Ja túto hru hrávam pomerne dosť často.
ani nie dlho, ale často. Nenatáčam len tieto hry, natáčam aj Happy Wheels, Age of Empire, potom zloženiem Skyrim, potom natáčam GTA 4 a tak ďalej. No, ako sami vidíte, teraz nie som v tom najlepší, že keďže mi to neseká, nelaguje, tak mi to išlo trošku lepšie, ale tým pádom, keď mi to seká, mi to až na nervy a vidím, že by to vôbec nepomohlo. Zase to musím prehodiť. No to... Dúfam, že raz mi to lagovať prestane. Na Frapsku by mi to tak lagovať nemalo. Malo by to byť o niečo lepšie. Aspoň ako som počul. Toto má najviac toto lagovanie. Už by som mal aj postavený, keďže mi to nelaguje. Takže keďže mi to laguje, stáva sa mi to strašne dlho a stáva sa mi to zle. Tým pádom, že musím všetko ničiť, potom zase prestavovať a ničiť. To je jedno. Ešte raz musím nájsť posrané ovce. A keď už pochybujem, že nejaké nájdem. Sa pokazil trošku. Dosť. Nevadí, sa napraví. Naozaj sa vám ospravedlňujem, že sa strašne ľúto s tým lagovaním, ale sami vidíte, že neviem ako čo s tým. Ak viete, ako by mi to mohlo pomôcť, aby mi to nejak nelagovalo, tak mi kľudne napíšte do komentáru. Ja vám budem len za to vďačný. A dúfam, že mi to pomôže. Takže už sa máme blíži zombík. Ako vidím. Takže je pri mne. Už je po ňom. Takže to bolo skapaný zombík už je. Boha. Zombíkov neznášam. Dotierali. Zabil ma. No, ešte tak. Boha, kebyže mi to nelaguje. Sami vidíte, koľko ich tu je. Sa pokúsim sa ujsť a potom sa vrátiť pre veci. Ale sú sami doterní. Dobre, takže budem končiť. Takže ešte doplávam a končím. Takže sa majte. A